Hej námorník, je ti tvoja kajuta príliš malá? Poď sa pozrieť na túto. Je síce na pevnine, ale má 4 izby, 2 kúpeľne a stojí iba 185 000. Určite sa ti bude páčiť. If you wanna run away with me, I know a galaxy and I could take you for a ride. I had a premonition that we fell into a rhythm with a Don't stop for life. Ale späť ku téme. Čiže predávajú sa štvorizbové rodinné domy, sú v dvojdomoch a sú v novovybudovanej tichej lokalite obce Dunajský Klatov. Ich zastávaná plocha je 113 m2 každého teraz, užitková plocha 90 m2 a každá polovica domu má vlastný pozemok o výmere cca 358 m2. S tým, že je to teda tehlová stavba, je zateplená, má rovnú strechu a okna s izolačným trojsklom. Kúrenie je teplovodné, podlahové a je zriadené pomocou tepelného čerpadla. Je tam príprava na alarm, vonkajšie žalúzie, ale aj napríklad klimatizáciu a kompletné oplotenie vrátane brány a bránky je taktiež v cene. Čo sa týka dispozície, je veľmi praktická, je tam vstupná chodba, samostatné WC, obývačka spojená s kuchyňou plus výstup na terasu, špajza, spálňa s vlastnou kúpeľňou, kde je sprcha a WC, dve samostatné izby, technická miestnosť, kúpeľňa s vaňou plus WC. Taktiež je tam teda zastrešená terasa, vlastné parkovacie miesta pre každú polovicu domu a stav je teda štandard, alebo teda aj v možnosti holodomu. Každopádne v štandarde je za cenu 185 000 eur. Dom je skolaudovaný. Financovanie je teda možné aj pomocou hypotekárneho úveru a samotná lokalita je teda v blízkosti Klatovského ramena, kde sa nachádza príroda, cyklotrasy, turistika a je to iba cca 8 km do Dunajskej Stredy, kde je kompletná občianska vybavenosť a taktiež je tam nové detské ihrisko v blízkosti. Ak vás ponuka zaujala a máte záujem dohodnúť si obhliadku alebo máte otázky ohľadom ponúkanej nehnuteľnosti, tak nás neváhajte kontaktovať. come on, dance with me. I'm levitating.